Idete na dovolenku a lámete si hlavu nad tým, že kto sa postará o vášho verného štvornohého priateľa? No je niekoľko možností, ochotný sused alebo rodina. Keby ste sa ale spýtali jeho, určite by si vybral psí hotel a mal by na to viacero dôvodov. Cvičiteľka a majiteľka psieho hotela v Žiline Anka Týmková takto zvoláva štvornohých hostí. Sú po obede, treba sa pohrať a vyblázniť. Na režime si v hoteli zakladajú. Ráno sa zobudia, všetci vrieskajú, keď nás počujú, potvárame izby, pustíme ich sem do výbehu von. Po obednej sieste čaká psíkov relax a pohoda pri bazéne. Často idú psi do bazéna, aj takí, čo sa boja vody, ale je tam takto vody, hej, že vie, cíti zem pod nohami, nebojí sa toho a cíti to príjemné, že je to schladenie. A niektorí to vyslovene potrebujú. Chce to vlastne veľa lásky, čo si myslím, že u nás v hoteli dostávajú. A tým psíkom si myslím, že nič nechýba u nás a je to vlastne aj na nich vidieť. Hotel je najmä teraz v lete vyťažený. Ľudia si zvykli využívať jeho služby all inclusive naplno. Keď idú na dovolenku, keď majú svadby, keď majú nejaké akcie, kde nemôžu ísť so psom, alebo cestujú služobne. Máme psíkov, títo sú tu napríklad Max s Rokým, tu bývajú 2 mesiace a 3 týždne doma. Majiteľ chodí na misie, ale nechce sa ich vzdať. Ubytujú takmer každého psíka. Podmienkou však je, že nesmie byť agresívny a musí mať hygienické návyky. Každá izba má kamery a v podstate, keď sedíme pri počítači, že ich necháme samých, tak ich sledujem. Ak by si nesadli niektorí, tak ich vymeníme. Okrem luxusu, lásky a starostlivosti si vaši miláčikovia užijú v takomto hoteli ešte jednu vec. A to je život v psej svorke. Niekomu nevadí vlastne početná svorka, vôjde do nej a behom 10-15 minút je úplne v pohode. A niekomu to trvá možno aj deň, 2, kým sa tu žije s tým prostredím a s tou svorkou tých psov. A tak sa môže stať, že aj z vášho neposlušného a rozmaznaného psa sa po pobyte v hoteli stane poslušný a dobrý psík. Zuzana Glabazňová, televízia Markíza.